Kto z tejto zostavy má podľa vás najväčšiu šancu tento rok vyhrať? Nemôžete to byť vy, dobre? No, škoda, ja by som povedala nás, ale... Ja neviem, kto iný. Janko Koleník. Jasné, Jano Koleník. Tak to neviem. Môže to vyhrať úplne každý. Ja by som to prijal vlastne každému, lenže každý to už vyhral. Naozaj sú tu všetci fantastickí tanečníci, herci, úžasní ľudia a myslím si, že každé kolo môže zaujať aj niekto iný, či už humorom alebo inou sympatiou. Myslíte, že je to možno aj trochu viacej o sympatiách, alebo teda naozaj aj o tom tanečnom umení? V základe o sympatiách. No tak to je ťažká otázka. Tak ja mám viacej favoritov. Tak veľmi fandím Jakubovi za Aničkou, veľmi fandím môjmu ďalšiemu kamarátovi Jarinovi s Gabikou, Zuzke Porubiakovej, to nemôžem zabudnúť, jeden z mojich najbližších ľudí tu, takže to sú pre mňa takí veľmi kvalitní tanečníci, ktorí by mohli sa pokúsiť o víťazstvo. Možno to obhájí Kiko Barán.